No čo? Ideme naspäť? Naspäť k čomu? Naspäť k tvojej kariére v Google? Aha. No to už je. To už je páse. Páse. Ale bolo dobre, nie? Užil si tých pár rokov. Bolo dobre. Tam veľmi dobre tieto mali. Kafetérie. Mm. Od rozmyslu sveta. Čo nechceš, čo chceš? Tým, že tam inkluzivitu začali tlačiť, čiže si tam mal všetko. Všetky typy jedal, Indiu, všetky typy jedal, presne. Čínu. Indická strava, čínska strava. Uh-huh. Vietnamská, veľmi dobrá, pikantná kuchyňa tam bola. To tí Vietnamci, to sú bohovia. To... No a tvoje etnikum tam malo nejaké tiež v kafetérii? Nejakú... My sme boli dosť ešte marginalizovaní. Uh-huh. Ja myslím, že... Kvôli tomu si vlastne dal výpoveď, nie? Že nemal si tam to svoje jedlo. Jeden tam bol. Jeden iný tam bol z môjho etnika. Aj to robil len na vratnici. Hmm. Čiže ťažko bolo. Necítil som podporu. A musel som nakoniec odísť. Hmm. A na aké pozícii si robil vlastne? Ja som bol... Token, cigánska žena. Čisto kompárs, normálne kompárs. Kde trebalo sa odfotiť, kde prišla nejaká delegácia, tam ťa poslali a... Náplň práce, musí vás byť vidno. Mhm. Ale to nebolo náročná práca, nie? Že akože mal si v pohode psychickú. Work-life balance si mal dodržaný nejaký. V pohode, ale ľudia ma zvykli tak strkať, keď išli oproti, vieš, to nebolo, že sa mi uhli, ale ma strkli, kričali po mne mena. Napríklad? Nemôžem ani povedať, to bolo strašné. Akože Jolanka? Sa vraví, Google, dovtedy, kým som tam bol, mal Google, že don't be evil, že nebyť zlý. Mm-hmm. A potom, jak videli, že jak sa ku mne správajú zamestnanci, museli to dať preč, lebo keby to vybuchlo, koniec. No, že ty si jak Forrest Gump, ty kokos. Musel som odísť, ale... Do životopisu už si môžem dávať. Robil som Google. A preto robíš fakturanta? Preto robím tu. My tu, ty nie, aha, ty tu robíš, to je pravda. Ty si jediný, čo tu dáš robiť v tomto podcaste. Presne, ty to držíš nad vodou. My sa len plantáme s Michaelom. To sú nadobudnuté skúsenosti, čo som odpozeral v Google. Na nej zaplatenie. Tak. Hm. Tak prečo potom nie sme lepší v tých algoritmoch? Či ty si do toho nevidel? Ty si tam len kávu varil? No, Šáne má podpísanú NDAčku. On nám nemôže hovoriť, ak máme tie reklamy je robiť. To, je možné, ale že tým, ako sme... Jak by som to povedal? Nie v najlepšom sme sa rozlúčili s Googlom. No takže a my chceme na YouTube preraziť. Sergej ti toto, Sergej ti... Je možné, že je tam taký čierny puntík. Čierny, pretože vieme. Prečo? A mohlo by to byť tak tomu. To asi neposunieme ten podcast so Šáňom, ale že jeho sa ideme zbaviť. No dobre, ja tu budem sám v pohode sa opúšťať do kamery na 2 hodiny, ale ľudia keď budú subscribeovať, lajkovať a zdieľať, prerazíme silu algoritmu, môžeme to áno poraziť a dokonca teraz máme spoločný cieľ, spoločný motív ukázať Google, že sa mýli. We'll be right back.